Úzka cesta, niekoľko parkovacích miest a veľa aut márne sa snažiacich zaparkovať. Taká bola situácia, keď ste niekoho priviezli do Prievidze na železničnú či autobusovú stanicu. A tak prišiel zámer využiť priestor 9. koľaje a vybudovať veľké parkovisko v predstaničnom priestore. Mesto Prievidza potrebovalo týmto parkoviskom vyriešiť to, že prichádzajú vlaky s cestujúcimi a tí ľudia potrebovali niekde prísť pre svojich blízkych a pre svojich príbuzných. A tým pádom sme vybudovali toto parkovisko, aby mohli tu zastať a prípadne ľudia, ktorí prídu s veľkou batožinou, mohli byť odvezení svojimi rodinnými príslušníkmi. Výstavba záchytného parkoviska si vyžiadala čiastočnú demontáž koľaje číslo 9, sanáciu pôvodných plôch napojených na staničnú ulicu a stavebnú úpravu parkovacích plôch železníc Slovenskej republiky. Kapacita parkovacích plôch sa rozšírila na 66 stoisk pre verejnosť, z toho sú 3 pre zdravotne ťažko postihnutých. Súčasne pribudlo 14 stoisk pre zamestnancov železníc a prístupový chodník smerujúci od parkoviska k železničnej stanici. Teraz nedávno bolo toto parkovisko skolaudované. To znamená, že sem už teda môžu prísť všetci tí, ktorí potrebujú zaparkovať auto a vyzdvihnúť svojho príbuzného, ktorý docestoval vlakom alebo autobusom. Parkovisko je typu kiss and ride, čo v doslovnom preklade znamená poboskaj a jazdi. Slúžiť teda má na privezenie cestujúceho k dopravnému spoju alebo na jeho vyzdvihnutie po docestovaní. Malo by to byť na 30 minút zadarmo a malo by to teda fungovať tak, že príde sem niekto, nastúpi do auta a odíde odtiaľto. Dĺžka parkovania sa bude kontrolovať podľa parkovacích hodín, ktoré vodič s vyznačením času príchodu nechá na viditeľnom mieste v aute. Pôvodný zámer mesta, aby parkovisko slúžilo aj ako odstavné napríklad pre ľudí, ktorí pracujú mimo mesta, sa nenaplnil. Návrh teda projektu sa potom teda zmenil. Výzva Európskej únie teda pripúšťala len to, že to má byť také parkovisko, ktoré má slúžiť účelu, ktorý som už spomenul. Európska únia na vybudovanie parkoviska poskytla nenávratný finančný príspevok vo výške 323 908 eur z integrovaného regionálneho operačného programu. Celková výška investície bola 349 360 eur. Železničná či autobusová stanica sú prvými dverami do mesta. Autobusovú stanicu pre mestskú hromadnú dopravu mesto nedávno zrekonštruovalo. Rekonštruovať sa začína aj časť pre prímestské linky. Nepeknou a zanedbanou zostane už len železničná stanica. Bolo rokovanie so železnicami Slovenskej republiky. Samozrejme, železnica takisto si uvedomuje ten katastrofálny stav, ktorý tu je, a teda prislúbila, teda, že do budúcna bude určite uvažovať o tom, že sa tu bude rekonštruovať aj minimálne okolie a nevyhnutné náklady na železničnej stanici na budove. Železnice Slovenskej republiky sa budú snažiť získať na rekonštrukciu stanice európske finančné zdroje.